Sláva Isusu Christu. Vítam vás pri 98. poučení a 4. kroku rebríka sv. Jana Klidáka. To poučenie znie takto. Pán, ktorý robí múdrych slepými a otvára oči poslušným k čnostiam ich vodcu a zaslepuje ich pred jeho chybami. Ale ten, kto nenávidí dobro, robí opak. Poučenie pripomína dva dôležité prvky v duchovnom vedení. Prvým je, že Boh vstupuje do vzťahu s učiteľom a učeníkom a druhý je zdôraznením správneho postoja učeníka. Keď svätý Ján Klimak hovorí, že Boh robí múdrych slepými, má na mysli ľudí, ktorí sú infikovaní múdrosťou sveta. To sú naplnení pýchou intelektu. Ľuďmi intelektu, ktorý si namýšľa, že všetko vie lepšie. A toto spôsobuje slepotu voči učeniu evanjelia a duchovnej múdrosti. A Pán necháva takýchto múdrych v ich vlastnej pýche a slepote. Inak je to v prípade pokorných, ktorí sa v poslušnosti podriadujú Bohu a duchovnému otcovi. Boh otvára oči poslušných k čnostiam ich vodcu. Teda sú schopní vidieť kvality, čnosti a múdrosť svojho duchovného otca. Nejde tu len o rozumové prijatie evidentných znakov, ale je tu o hlboké duchovné poznanie. Svätý Ján Klimak hovorí, že zaslepuje ich pred jeho chybami. To je taká kľúčová, často nepochopiteľná časť. Svätý Ján Klimak tu nehovorí o ignorovaní chýb duchovného otca. Učeník nie je slepý v tom zmysle, že fyzicky nevidí nedostatky svojho duchovného otca. Je skôr o toleranciu chýb. Nemá z nich radosť, nepodlieha im tým chybám, nerozširuje ich ani ich pre ne neodsudzuje svojho duchovného otca. Skôr to vidí ako príležitosť pre vlastnú pokoru a prijatie. Je presvedčený, že Boh môže použiť nedokonalosti jeho duchovného otca, aby ho priviedol k spase. Na druhej strane skutočný učeník je tak zameraný na vlastné chyby a nedostatky, že nedostatky druhých sa mu zdajú takmer zanedbateľné. Je si tiež potrebné uvedomiť, že poslušnosť prejavená duchovnému otcovi nie je podmienená jeho bezchybnosťou, ale túžbou po poslušnosti Bohu. Svätý Ján Klimak hovorí aj o opačnom postoji, že ten, kto nenávidí dobro, robí opak. Ako prakticky vyzerá ten opak? Učeník namiesto toho, aby bol povzbudený čnostiami duchovného otca, vysmieva sa im, znevažuje ich alebo ich prekrúca. Sústreďuje sa na chyby duchovného otca, zveličuje ich a používa ich na ospravedlnenie pre svoju duchovnú lenivosť. Je skutočne o vplyv neviditeľného nepriateľa, ktorý chce zničiť vzťah medzi učeníkom a jeho duchovným otcom. Poučenie nás teda učí, že poslušnosť duchovnému vodcovi nie je založená na
jeho bezchybnosti, ale na našej pokore a túžbe po poslušnosti Bohu. Príjmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a lásko, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý Jan Klimák, prosba za nás hriešnych. Amen.